Kamoši, ahojte. Vítam vás pri januárovej Good Vibes TV časti. Tá decembrová mala časti viac. Klobúk dole, kto to pozrel, klobúk dole, kto to pochopil. Ale moc otázok nebolo, takže asi to padlo na úrodnú pôdu, čo sa teším. Túto časť by som chcel venovať CrossFit Openu. Už ste asi počuli toto slovné spojenie vypadnúť z našich úst, teda z úst našich trénerov alebo nášho stafu. Niekto sa už možno aj stal obeťou našej jemnej, nepriamej šikany, ktorú myslíme zo srandy. Crossfitery sú dosť otrávni v tomto období, teda aj my, lebo chcú všetkým dať najavo, aký je crossfit skvelý a chcú naverbovať aj ďalších svojich kamarátov do tohto úžasného športu a nie je lepšie obdobie ako CrossFit Open samotný. Začnem tým, že vám poviem niečo málo, čo ten CrossFit Open je, aby som sa nemusel opakovať a aby som to nemusel stále vám vysvetľovať, i keď ja to robím rád. A dá sa povedať, že z vysvetlenia na vysvetlenie je to moje vysvetlenie lepšie, kvalitnejšie a komplexnejšie. Skúsim to tu teraz hodiť do jedného videa relatívne stručne. Stručne na moje pomery samozrejme. CrossFit Open 2024 bude začínať koncom februára, konkrétne 29. a bude to končiť myslím 18. alebo 19. marca. To znamená, že bude to trvať celé 3 týždne cca. Každý týždeň vždycky vo štvrtok večer o 9. hodine nášho času sa zverejní workout pre daný týždeň. Môžeme to pozerať online na YouTube, mnohí z nás to radi online pozerajú, my tréneri určite, aby sme sa pripravili na štandardy a pripravili na vás. Vždy sa ten workout zverejní, približne o 9:30 ho idú nejakí hobíci, dá sa povedať, to znamená, že ľudia ako my. A následne hneď v podstate bezprostredne potom, ako oni dokončia ten workout, ho ide nejaká dvojica, trojica, prípadne štvorica profi atletov, tých, ktorí niektorí z nás poznáme z CrossFit Games. Mimochodom, CrossFit Games je posledný panel, na ktorý sa dá prepracovať až z tejto CrossFit Open súťaže, hej. Zvyškom vás nejdem zaťažovať. To znamená, že vo štvrtok večer sa zverejnia workouty a ľudia majú piatok, sobotu, nedeľu a pondelok na to, aby ten workout odjeli, odbuchali a zadali svoje výsledky, pokiaľ sa teda prihlásili do CrossFit Openu. My sme sa tento rok rozhodli, že ho budeme v našom gyme chodiť vždy v pondelky. Minulý rok to bolo piatky, ale je to pre nás trénerov relatívne náročné to tu všetko na ráno nachystať, či už pripraviť tú telocvičňu, pripraviť vybavenie, premyslieť to, celý ten flow toho tréningu, ako to pôjde a tak ďalej. A my atleti, respektíve aj vy atleti, ešte neviete, ako ten workout ísť, lebo ste to videli iba vo štvrtok večer na YouTube, ak si to vôbec pozreli. A teda po tom celom víkende, keď to na teba bombarduje Instagram, Facebook, YouTube a všetci ostatní, tak už si aj vieš vytvoriť nejaký ten obraz o tom, ako by si ten workout asi chcela ísť, čo sú tvoje možnosti, kde budú tvoje slabiny a podobne. Preto sme sa rozhodli, že to teda budú pondelky. V pondelok to pôjdeme na všetkých tréningoch, aj ranných, aj poobedných. Samozrejme, máme CrossFit Lite, kde sa budeme snažiť taktiež ísť nejakú podobnú verziu tohto CrossFit Open workoutu. Avšak tá podobná zjednodušená verzia môže byť aj na štandardných tréningoch. Za chvíľku sa k tomu dostanem. CrossFit Open stojí $20, asi nejakých 18 €. Ide ho veľmi, veľmi veľa ľudí na celom svete. Od 300 do 500 tisíc. To znamená, že v tých najsilnejších crossfitových rokoch pred covidom ho naozaj išlo takmer 500 000 ľudí na celom svete. Vrátane mužov, žien, starých, mladých, postihnutých, doslova do písmena, fakt, ten CrossFit Open má dokázať to, že CrossFit je pre každého. Sú tam verzie RX, tá, o ktorú sa budeme pokúšať viacerí z nás. Samozrejme je tam verzia Skelt, tá, ktorú štandardne dávame do tréningov. To je to, čo som spomenul, že túto verziu možno pôjdeme na CrossFit Lite, ale dostanete možnosť ísť Skelt verziu aj vy, alebo my, na štandardných lekciách. Každý workout môžeš ísť v ľubovoľnej verzii. To znamená, že keď si prvý dokázal ísť v RX verzii, druhý výsledok z druhého workoutu kľudne môžeš zadať v Skelt verzii. Je to úplne v pohode. Dokonca počas covidových rokov robil CrossFit ešte aj takú verziu CrossFitu Open na doma, kde sa v podstate cvičilo, poviem príklad, s nejakými bandaskami alebo s niečím, nejakými vankúšmi, blablabla. Proste naozaj chceli to upiecť tak, aby to mohli ísť hocikto, hocikde. Keďže my sme licencovaný gym, tak máme tú veľkú výhodu, že tie svoje výkony nemusíme natáčať na video. Máme licencovaných nielen trénerov, ale v tomto prípade už aj rozhodcov. Možno budem jedným z nich, ak sa mi podarí spraviť záverečný test a budeme tých rozhodcov mať viacej. Samozrejme, rozhodovať budete môcť aj vy priamo na tréningoch a k tomu sa tiež za chvíľočku dostanem. Ak by si niekto z vás chcel spraviť rozhodcovský kurz, tak mi dajte vedieť, nech si to trošku zmanéžujem, aby nás zase zbytočne nebolo veľa, 20 rozhodcov napríklad. Ten rozhodcovský kurz stojí $10. Za mňa je to perfektná vec, človek sa trošku vzdelá, trošku si opraší angličtinu a trochu nahliadne do toho,
do toho, aké sú štandardy jednotlivých cvikov. Idem vo svojich ťahákoch na ďalšiu stránku, prehúpli sme sa do 6. minúty, takže skúsim nezdržovať. Mnohí z vás sa možno pýtajú alebo kladú si sami pre seba otázku, prečo by som sa mal zúčastniť CrossFit Openu, keď nie som atlet, keď nechcem postúpiť na CrossFit Games a tak ďalej. Nebudem teraz riešiť to, že či je pre niekoho 18 eur, respektive $20 veľa alebo málo, to si rozhodni ty. Ja sa budem venovať tej prapodstate toho, čo ten Open v podstate je, čo to pre nás znamená. CrossFit Open samozrejme na konci bude obsahovať nejakú tabuľku s nejakým rankingom, to znamená, že budeš vidieť, ako si obstál na svete, či si top 2000, top 5000, top 100 000, to je úplne jedno. Ale nikoho z nás nebude zaujímať to, ako je na tom ten vedľa neho. A budúci rok aj tak nikto si nespomína, akom mieste tam bol, že či bol Fero pred Jožom, alebo či bola Klára pred Erikou a tak ďalej. Je to naozaj úplne jedno. Na konci aj tak záleží iba na tom, kto vyhral a všetci ostatní sa popri tom aspoň snáď dobre zabavili. Väčšiu výpovednú hodnotu to má možno, keď niekto ide Open niekoľko rokov za sebou. I keď tie workouty sa neopakujú, ale sú naozaj komplexné, to znamená, že človek sa tam dokáže krásne pretestovať. To znamená, ak si skončil jeden rok 45 000 na svete, a o rok na to si 35 000 a o ďalší rok na to si 30 000. To znamená, že tvoj progres stále napreduješ a stále sa zlepšuješ. Nemusíš sa zlepšovať, poviem príklad, iba po jednej stránke, napríklad silovej. Možno si sa niečo nové naučil. Perfektná vec, to je z hľadiska nás trénerov aj v tom, že vy ako atleti si uvedomíte, aké dôležité sú štandardy a prečo my na tých štandardoch tak bazírujeme. Jedna vec je, ako by cvik mal vyzerať, respektíve ako by mal byť prispôsobený pre niekoho, kto, dajme tomu, má nejaké fyzické obmedzenie, ale pre nás, ktorí fyzické obmedzenie nemáme, by mal ten cvik splňať nejaké štandardy. A pri týchto súťažných cvikoch tie štandardy naozaj sú relatívne prísne a keďže sa budeme navzájom judgeovať, rozhodovať, rátať si opakovania a posudzovať sa na tých tréningoch, tak budeš mať perfektný taký príklad toho, ako to my tréneri vnímame. Takže trošku sa aj žiješ do našej situácie. Nebudeš doslova posudzovať formu toho atleta, ale minimálne budeš rátať opakovania a budeš dávať pozor na to, že či dodržiava štandardy jednotlivých opakovaní. A samozrejme neodhľadnem od toho, že dôležitá záležitosť je proste komunita. Možno stále pre niekoho to znie ako klišé, pre nás to je dôležité, stále chceme udržať ten good vibes, chceme sa tu spoločne na tréningoch stretnúť, zabaviť, chceme si po tréningu dať tľapasa a chceme mať po tréningu všetci kopu endorfinov a proste dobrý pocit zo seba a taktiež aj jeden z druhého. V komunite a v skupine, v grupe sa to tiahne lepšie a preto vás teda pozývam aj ja, aj celý náš tým do CrossFit Openu. Nezáleží na tom, či cvičíš CrossFit 2-3 mesiace, alebo si skúsený harcovník a ideš CrossFit 10. rok, alebo CrossFit Open 10. rok, naozaj na tom nezáleží. My chceme, aby si v tom bol s nami. Samozrejme, je to aj také pekné porovnanie, že ako pri sebe drží tá komunita v jednotlivých gymoch. Minulý rok nás bolo prihlásených 41 atletov z nášho gymu, top gym na Slovensku, neviem, či nemalo okolo 150 ľudí prihlásených, tak čo je naozaj klobúk dole. V tomto sme možno dokonca na tom lepšie ako Česká republika, takže poďme do toho aj tento rok, banda. Nehambite sa, prihláste sa, o nič vôbec nejde, môžete scaled verziu a najväčšia bariéra, ktorú možno musíš prekonať, je to, že tento rok sme sa rozhodli, že si vás tu odfotíme a zväčšníme si vás aspoň počas toho Openu na túto našu CrossFit Open tabuľu, kde nebudeme možno ani tak primárne zapisovať výsledky, ale kde budeme mať svoje fotôčky, aby sme videli a vedeli sa pochváliť, kto sa do toho CrossFit Openu prihlásil a podobne. Niektorí z nás si tam zapíšu svoje meno, obľúbeného trénera, ak nejakého majú, prípadne tam môžeš napísať všetci, prípadne koľko necháš prázdnu, svoju kategóriu a ešte tam môžeš napísať parťáka, s ktorým chceš ísť na CrossFit Open. Takže zatiaľ to vyzerá asi takto. Mená pribúdajú, zatiaľ je nás prihlásených asi 30. No čo, bude nás tento rok aspoň 50 alebo 60? Ja čakám na každého z vás, teším sa a ďakujem, kto ste dopozerali moje skvelé video. Až do konca čaute z Good Vibes TV. Január 2024 bude za chvíľu za nami. Čaute.